Teraz ideme pozrieť 9/11, vlastne ten memoriál a potom sa posunieme ďalej. Chcem ísť ešte pozrieť vlastne Wall Street. A ja si dokonca inak myslím, ani som nevedel, že tady to prejdeme, ale že ideme cez Wall Street, pretože pred sebou práve vidím obrovskú radu ľudí a býka, čo pravdepodobne znamená, že som došiel na Wall Street, pretože z Wall Street je vlastne spojený ten taký veľký býk, ja ho hneď idem natočiť, ale stojí tu takáto rada. Ľudia vlastne čakajú v rade iba na fotku, čo úplne akože za prvé nebudem čakať a za druhé nemyslím si, že tá socha toho býka je také niečo významné. No tak tam máme Wall Street býka. Nič, akože je pekný, všetko super, legendárny, ale čakať na to v rade niekoľko desiatok minút si nemyslím, že je úplne to, čo chceme. A podľa mňa je práve ďaleko lepší výhľad, keď sa pozriem takto priamo pred seba, jak ten býk. Lebo vidím pred sebou aj mekáč a možno si dám z mekáča niečo, také malé, nejaký double cheeseburger alebo niečo, aby som iba nebol hladný, lebo jediné, čo je zle na tých stánkoch, na tých takých klasických newyorských, oni nemajú vypísané ceny a oni si tým pádom môžu podľa mňa naúčtovať, čo chcú, keď sa ich nespýtam dopredu. A ja nechcem chodiť od stánku ku stánku sa pýtať, že čo stojí. Takže idem sa pozrieť tuto, na tomto námestí ich tu vidím zo pár. Nakoniec som sa rozhodol, dal som si v tom stánku, dal som si combination over rice, čiže to bude jahňa s kuraťom, dal som si to aj s tými omáčkami. Není to ten originál, ten halal guys, ktorý tu všetci ľudia akože ospevujú a stoja na neho rady, tak uvidíme, aké to bude, ale myslím si, že je férová cena na to, že kde som, že som vlastne medzi tým 9/11 Memorial a Wall Street, tým býkom, tak som zaplatil nejakých $10 a je to cca taký box jedla, natočím to a vlastne idem teraz pozrieť najprv ten memoriál, potom sa najem, práve prichádzame k 9/11 Memorial, je práve pred nami. No a keďže tie budovy boli dve, tak sú tu aj dva tie memoriály. Ešte taká vlastne asi zaujímavosť, ja som si to práve uvedomil, jak tady to prechádzam, že pri tom World Trade Center, kde vlastne bol ten 9/11 spáchaný, alebo na tých budovách, na tých dvojičkách, oni sa volali World Trade Center, tak je to tu uzavreté od aut stĺpami a vlastne kontroluje to takto za nami polícia. A takýchto miest asi v New Yorku není veľa. No a vlastne takto vyzerá náš combination over rice. Už sme z tých pamiatok vlastne preč. Teraz som si sadol do metra. Pozrieť, že som si kúpil v 7-Eleven, sa to volá, že Big Gulp. Je to také, ja neviem, asi litrové pitie, lebo už som bol, že celkom zničený z toho tepla a potreboval som niečo sladké. Takže teraz sme v metre a sme na ceste za kamarátmi. Ešte sme si na záver vybehli večer v New Yorku s kamarátmi von a kúpil som si chopped cheese, je to najviac newyorská vec, aká by mala byť. Hneď som sa rozhodol, že dáme najprv bagel, lebo je ráno, ešte som není úplne taký hladný, že by som dal celý pastrami sandwich, tak v tom mieste, kde sme chceli dať pastrami, tak dáme bagel. Už sme pobalení, sedíme vlastne tuto na nejakom námestí, ani si nie som istý, ktoré námestie to je. Ale však vidíte za mnou veľké budovy, všade v New Yorku je to veľké, takže tak. Máme pastrami sandwich, ideme ho ochutnať zjesť a potom idem už rovno na autobus. Takto som tu pobalený. Tak, mám tu zbalené veci a vlastne ďalšia zastávka po pastrami sandwichi je už autobus a Philadelphia. A ešte posledná vec, čo vidíme v New Yorku pred odchodom, vlastne pri autobusovej stanici je Madison Square Garden. Je
to vlastne štadión New York Rangers. Neviem čo ešte, aký tým tam hrá, ale bývajú tam aj koncerty, je to taký veľký štadión.